Kniha princa Harryho pod chvíľou pripomína spoveď mladého sadomasochistu. Princa v nej priznáva k užívaniu kokainu, k tomu, koľko ľudí zabil v Afganistane a opisuje aj konflikt s bratom Williamom, ktorý ho sotil na misku pre psa a jej črepiny sa ubožiakovi zarezali do všade. Potom Harry prezradil, ako mu počas charitatívneho pochodu na Severný pol omrzol penis a zdôveril sa aj so stratou panictva. Citujem, stalo sa to na poli vedľa rušnej krčmy, bolo to so staršou ženou, mala rada mladých žrebcov a podľa toho so mnou aj zaobchádzala. Bola to rýchlovka, po ktorej mi dala pár faciek a poslala ma preč. Bývalý komorník princeznej Diany tvrdí, že Harry vydal túto knihu kvôli žarlivosti na svojho brata, na princa Williama, ktorý v detstve dostával na tanier vždy o jeden párok viac ako Harry. Toto kvôli jednému párku. Nebolo to celkom tak. Máš lepšie informácie? Nie. Ono to bolo údajne preto, že William má ten párok väčší ako Harry Potter. Ako Harry Potter. Ty máš teda slušný prehľad, poviem ti. Ako Harry princ Potter. Harry. Takže vlastne on žiarlil. Lebo ja som čítal útržky v tej knihy, ktorá sa volá Spare po anglicky, čo znamená zbytočný alebo nadbytočný, to si inak povedal jeho otec Charles, keď sa Harry narodil, lebo ešte bol ešte aj ryšavý, ale v knihe sa píše ináč toto s tým penisom, že mu odmrzol, tak on si dal naň krém, ktorý používala jeho mama, pleťový krém jeho mama Diana a dokonca tam píše, že keď ho mal nanesený, tak ako keby cítil jej prítomnosť. Mária. Na to reagovali Freude vždycky na te dojde. Ja neviem, no mne, keď už sme pri tom orgáne, mne teda tento Harry dávno už odpadol od srdca, ja sa otvorene priznám a teraz beží aj taký seriál o ich živote s Meghan a to už ja vôbec ani nemôžem naozaj pozerať. Ale neviem, či si to teda princ Harry uvedomuje, ale nič z toho, čo som tu teraz čítala, mu k úcti neslúži a nemá to v celku ani logiku, hej? Lebo napríklad v tom, že staršia žena, že ten sex, hej, že to bola rýchlovka. No tak pochybujem, lebo keď on mal zamrznutý penis, jej sa to muselo páčiť. Aspoň do oteplenia, nie? Nemá to logiku ani to. On naozaj z tej knihy vyplýva, že Harry je posadnutý svojim instrumentom. Boli aj také návrhy, že tá kniha sa nemohla volať Spare, ale mala sa volať Princ, jeho pipík a iné nechutnosti. No ale ja by som sa vrátil k tomu, ako prišiel o to panictvo. Tak ja si viem predstaviť, že sa dá prísť do panictvo v nejakom pube, hej? Lebo tam sú niekde priestory, kde sa dá schovať. Dá sa prísť o panictvo na poli. Krásna lúka rozkvitnutá, no prečo nie? Ale na poli za krčmou, boli ste niekedy na nejakom poli za krčmou? Jak tam vyzerá? Čo tam všetko je na tom poli za krčmou? A ako to smrdí? Že oni si tam dokázali nájsť miesto na to, aby to zrealizovali, klobúk dole. A ešte si predstav, že do toho ti niekto údi klobasy za rohom. A nedaleko kravín, Mišo, že toto robí princ? Veď no, by tak mal to všetci skúšať robia, topánky. Nepamätáš radšej, ale ľudí toto všetko veľmi zaujíma. No tak práve ten, čo za tou krčmou, či mal zamrznutý, nemal zamrznutý. Keby bol napísal knihu o globálnom oteplovaní, tak to nikto otec neprečíta. Počujte, mňa na tom jediná vec zaráža, že akože všetko, čo som si prečítal, on sa sťažuje, on? Že stále, akokoľvek to mohlo byť náročné, stále je vidno, že je z brutálne lepších proste pomerov, že sa mali dobre, lebo keď si to porovnám so sebou, hej, si zoberte, hej. Užíval dnes ste kokain. No, Miško, my sme múku takto. Vieš, akože
Alebo nás šalili, že no, to je kokain. Potom. Rozbila sa keramická miska. My sme nemali misky na východe, vieš, my sme jedli normálne, že z veľkej tejto. Veľkou lyžicou. Psa sme nemali tiež, lebo no. Proste toto ste potom... Ste ho zjedli. Nie, ale nemohli sme si dovoliť. Potom, že penis mu omrzol pri výprave na severný poh domov, že počujte, mne omrzol, viete kde? Keď som odpratáva sneh na školskom dvore. To bolo moje detstvo. A mne na lampe. Keď som nechcel... A už nechcem ísť tomu prvému sexu, to fakt už neporovnávajme, lebo ja som bol pri tom sám a sám som sa musel vyfackať po skončení. A hlavne toto on sa sťažuje z jeho 12 miliónovej vily v Spojených štátoch. Toto, no. Takže... Smutné si mal detstvo, Tomáš, no. Fakt. Až mi ťa je ľúto teraz. Ja napíšem knihu. On aj sám, aj sa musel, jeho sa nestarali rodičia, ich bolo koľko, 7, 8, no. on sám aj sám si varil, on ako detsko už začal sunárom. Aj sám sa musel dvíhať, aby si odgrgol. No. No. Smejete, ale nám sa deti v Afrike skladali, mohli chodiť do školy, naozaj. No, už je dobre, nie? Už si z najhoršieho vonku, aj keď... A ide písať knihu, počkaj. Milí priatelia, prvá tohtoročná sedmička sa naozaj v tejto chvíli končí. My vám prajeme ešte pekný zvyšok večera, ak sa chystáte do postele, dobrú noc. A teraz už v tejto chvíli sa tešíme na stretnutie s vami opäť o týždeň vo štvrtok večer. Majte sa dobre.